A tu nejaká krčna. Nejaká krčna. Pozri, jaká pekná. Ale jaká má pekná. Tu vidíš, jaká pekná. A tu máme lávo. Nepúchaj, bo nepôjde. Haló, doma ste? Ešte raz. Až nohy pijem, a my Slovenská. Doma. Tu je jama, pozri. Haló, doma ste? Ukáž zuby. To je tá Margita. Margit. Pois Margit, Peru. Oni na tebe dýchnú a budú do rána. Ideme sa kúkať. Jakubko, kde si? Ideme? Tatiana! Tam si? Poďme pozrieť. Ole ste baba. Toto znovu žnúka zavolaj do tých Zima je už, aj Zlatka už premrznutá. Neviem, len 24 si. Som núkali ho zavolať. My sme takí zamrznutí, že nám to ne... Máte, tak my tu celý čas vonku stojíme. No? Marko! Poď! Tigaj! Daj, poď, No poďme dnu, bo zima aj deti premrznuté. Marta.